Čaute, dámy a páni. Dneska sme sa vybrali po milión rokoch na Znieu pojazdiť. Podklad vyzerá luxusný, medveďa sme nestretli, takže ideme si tu dať nejaké s Kubom trailiky, uvidíme, aké to tu bude, bude tu asi listie, ale my ho rozhrabeme. Vidíme sa, čaute. OK, takže zjazd zo Znieviku. Poď, Kubko. Na to. A podľa mňa toto miesto mi nebudem ani poznať, no. Ma to tu trošku vyviedlo z miery. Taká nostalgia. Po tom čase sa sem dostať. Kube mi už zmizol. Ale tak Kubo tu bol pred týždňom, takže on to pozná. Ja som tu už popravde dlho nebol, takže netuším, aké to tu je. A je tu trošku lístie, hádam. Nájdeme správnu stopu. Pekne čierne. Dneska je tak zase pod mrakom, čakal som, že bude slnko, ale zatiaľ nič. Podklad luxusný. Á, Kubo, zase si to ošidil. A čo, ideme hneď do trailíku? Poď hneď do trailíku. Keď sme pekne rozbehnutí. Kde je ten vstup? Takže. Opa. Je tu už lístie. Trošku tma v lese. Se my dvaja to moc nevyhrabeme. Chcel väčšiu partu, ale podklad je luxusný, ani mokrý, ajajaj, ani suchý. Kubo si to valí. Len na hlavičke. Hlavičko. A poď dole, poď. Jo, máme to na šupu. Yes. Brutál toto. To je asi najlepší úsek. Bože, ten podklad je luxusný. Akurát chytím ešte nejaký, nejaký drát na jazdu, lebo som dřevěný. Ježiš, to je luxus toto. Bože, to je podklad. Říkod pro Hero 12 v trošku svetelných lepších podmienkách. Ježiš, to bol luxus toto. Tak toto bola iná palba. Yes. No nič, vyšlo slnko, poďme do trailu. Let's go, dámy a páni. Je to tu asi lístie. Toto už neviem, keď som šel naposledy. Bol niekedy na jar. V lete, ani jeden. Kubo mi zase zmizol. Ah,
listí. Kokos. Tak to som mi ako krásne skočil, tak ty kokos. Nice. Takže teďkom si dajme tomu, že predposlednú pasáž, ktorú spojíme s poslednou. Kubovi nechám trošku náskok, lebo to na to je také strmšie, aby sme sa desi nevykrešovali. Zhoru dolu. Listie. Ryptík. No, to kopu listia. Máš dropík. Ale to pekne. Toto tu bolo asi, hej. Ja normálne si to tu už nepamätám. Kade takto? Ukos. No, chcelo by to tu vyhrabkať. Na tej kamere to asi tak nevyzerá, ale také fajné strmučké. Tu čo na ryťka ubieha pekne. To je taká pekná lesičková vraca. Ježiš. To bolo extrémne dobré. A toto je tá pásaž, ktorá vždycky vyhodila, ale opa, nejaký patik. Jdeme na stranicu. Trošku jsem to ošidil. Papa. Co jsi nečekal, že jsem za tebou? Ježíš, prešlap! Bože, to je prostředě. I když na ty les je topka. Ujíče. Bombičky. Mali se držet Kuba. Bacha na nějakých turistů. Posledná pasáž. Poďme na to, lidi. Hopa. Hop, sorry. Drží. Aj. Fajnotka. Takže musím povedať, že dneska veľmi pekný pojazd. Podklad fajnový. Slnečko síce vyšlo až teraz na Fajront. Je niečo. Po 15. Dobre. Yes. Záverečná fáze, to je fajná. Ještě mohlo být lepší.
Takže musím povedať, že dneska zniev podklad úplne luxusný, ale áno, bol to poklad. Fakt sa šlo parádne, úplne to držalo perfektne, miestami tam bolo listie napadané, ale držalo to veľmi dobre, takže pekné pojazdenie. Som zvedavý, ako trošku teda natočí GoPro Hero 12 v takomto dennom svetle, aj keď slnko vyšlo až teraz na koniec jazdy, ale tak hádam, to bude viditeľnejšie ako minule, teda na holiach, kedy bola celkom tma. Takže vidíme sa na budúce zase pri nejakom tom enduro jazdení. Čaute.